Čau všetci, ja som Voltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Talky. Môžem túto sériu ešte tak nazvať? Je tu niekto, kto si pamätá z OGs ešte túto sériu? Každopádne ja nebudem nejak ďalej zdržovať. Máme tu odkaz do budúcnosti, ktorý som zanechal v roku 2021 a je rok 2025, takže viete, že už sú to 4 roky, odkedy som toto videjko vydal. Každopádne ideme si to spoločne pozrieť, ideme na to zareagovať a prípadne, ak by sa vám toto videjko páčilo, tak môžeme vytvoriť ďalšie videjko, kde sa pýtam ako keby môjho budúceho Voltaja, ktorý už bude inžinier, ktorý už skončí školu a ktorý už proste všetko bude mať hotové, takže poďme rovno do toho. Dnes je rok 2023 a ty, Voltaj, sa práve ideš pozrieť na svoje minulé ja. Takže čau všetci. Aj tieto úvody, ja neviem, že či chcete aj vy nechávať tie úvody predtým, alebo nie, alebo ako, lebo ja neviem vôbec, jak mám teraz robiť úvody, proste mám pocit, že úplne som mimo všetkých trendov, tak neviem, dajte mi vedieť, jak mám robiť úvody. Ja som Voltaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Talkov, neviem, či to zaradiť do Talkov, možno áno, ale asi to skôr dám do tých Talkov. Nedávno som na mojom kanáli vydal to isté som povedal aj teraz prakticky. 2018 na moje minulé ja. Toto videjko malo neskutočný úspech, za čo vám neskutočne moc ďakujem. Ja viem, že to hovorím v každom videu, v každom úvode, že vám ďakujem, ale vy ste tak úžasná komunita. 954 ja neviem prečo teraz točiť a proste už som zase v tom dednom kontente. Každopádne nebudem nejak ďalej zdržovať. Poviem len toľko, že ak náhodou neviete, tak toto je dneska je 22.4., kedy to točí 2021 a o 2 roky, teda cca v takomto dátume by som chcel reagovať na toto videjko. Dneska je 1.7.2025, keď by vás to zaujímalo, v deň, kedy natáčam toto videjko. Takže je to také trošku outdated, ale aj tak je to dobré. Čiže od vás chcem, napíšte do komentáru nejaký komentár, na ktorý možno sa o 2 roky pozriete, pretože ja budem v tom videjku o 2 roky reagovať aj na komentáre, pozerať sa, aké tam boli a možno sa tam aj nájdete, uvidíte, takže dajte naozaj komentárik dole a možno... To je inak dobrý nápad, dajte aj teraz komentárik, pretože o 2 roky ja už budem mať inžiniera, takto o 2 roky, tým pádom skončím školu a tým pádom akože toho bude o mnoho zaujímavejšie, proste možno ako toto pozeranie, hej, takže poďme na to. Dajte aj vy nejaký odkaz do 2023 a uvidíte, čo a jak to bude. No ja nebudem zrovať a poďme rovno na prvú otázku. OK, takže Voltajko môj zlatý. Je to síce otrepaná otázka, ale si teraz druhák na vysokej škole a nosíš ešte stále motýlikov? Máš ešte ty furt nejakú kolekciu veľkú? Proste všeobecne, povedz, či to furt nosíš do školy, či to nosíš iba na oslavy, alebo si to predal, alebo čokoľvek. Mňa to naozaj zaujíma, že dokedy ma toto bude baviť takéto moje identické ja. OK, možno veľmi zvláštne. Dobre, takže prvá otázka. Voltaj, bohužiaľ ťa sklamem, už motýlikov nenosím. Je to tak, prestal som nosiť vlastne hneď, ako som nastúpil na vysokú školu, pretože v prváku vysokú školu som nemal. Celý prvý ročník môj bola vlastne COVID, bol zavretá škola, čiže prvý ročník som skipol. Od druhého ročníku som už prestal nosiť tie proste motýliky, lebo som sa presťahoval na intrak. Predtým mi tie motýliky vlastne pripravovala babka, respektíve žehlila mi hlavne košele. No a keďže ja som chlap a nechce sa mi žehliť tie košele, tak som ich proste prestal nosiť. Možno sa k tomu na inžinierovi vrátim, silno o tom premýšľam, pretože je to taký ten môj štýl, ale uvidíme, takže trošku ťa sklamem, ale bohužiaľ vtedy to malo byť v 2023, čož ak si dobre pamätám, tak už asi by som tiež nenosil, lebo to je 2 roky naspäť, 3, takže tiež by som na tej vysokej to už nenosil. Proste prvý ročík, respektíve hneď, jak som nastúpil na vysokú školu, som prestal nosiť motýlikov. Vážna otázka, ale stále natáčaš na YouTube? Koľko máš teraz odoberateľov, pretože v aktuálnej situácii máš 3194 odoberateľov presne a vrátil si sa po dlhšej pauze na YouTube, tak by ma fakt zaujímalo, že či si točil pravidelne, alebo si to mal len pre zábavu, alebo si to úplne skončil. Každopádne na toto videjko by som chcel zareagovať, aj keď už teda by som skončil s YouTubeom, tak uvidíme, že jak to celé dopadne. No a prosím pekne. No tak akože nevydalo, skončil som s YouTubeom, áno, mal som 4 roky, ak sa nevím, takú fakt, že obrovskú pauzu, akože menšiu asi medzi tým časovým obdobím. Ale všeobecne áno, skončil som s YouTubeom a vlastne teraz som sa k nemu vrátil, mám taký comeback, čiže uvidíme, ako to celé bude. Záleží to od vás, od vašich lajkov, komentárov, zdieľaním všetkého, takže teraz vychádzajú 2 videá týždenne, minimálne jedno, maximálne 2, zatiaľ nechcem si to nejak moc nastaviť. Čiže všeobecne nenatáčam na YouTube a preto som aj nenatočil tento odkaz, lebo mi to úplne vypadlo z hlavy a teraz som si na to spomenul. Nedávno nám vyšla TH14. Zaujímalo by ma, že aká je teraz townhallka v hre Clash of Clans, či už je TH15, ako vyzerá a podobne. A hlavne, maxol si ty tú TH14 alebo vydávali update stále predtým, než by si to maxol? A čo mali účet? Na jakom townhalle ho máš? Teraz ho máš na TH10, si tesne pre TH11. Stihol si maxol TH11, možno TH2? Ja neviem. Povedz mi ty, na jakom ho máš. Založil si tretí účet? Všetko mi rozprávaj a všetko povedz to divákom. Nejaký príbeh za tým, prečo si založil tretí účet. No dobre, takže k tomuto mám celkom dlhú story, že ako to asi cca povedať, pretože
som Town Hall 17, hrávam to stále, aj keď som mal pauzu, hrával som to, útočil som, proste som teraz totálne maxnutý, úplne totálne som maxnutý, chýbajú mi trepky a chýbajú mi hradby. Chcel by som tie hradby, ak sa vrátim na YouTube, čiže už teraz vlastne v prítomnosti, maxnúť všetky. Mám taký challenge, že predtým, než vyjde vlastne Town Hall 18, tak chcem mať hradby na maxe. Uvidíme, neviem, či sa mi to podarí. Možno keď kúpim Gold Pass, tak sa mi to možno podarí. Neviem. Každopádne v malom účte vlastne bolo myslené vtedy Bowtie, čož vyšlo vlastne minulý týždeň videjko, takže si ho môžete pozrieť. Je to teda, že som tam Town Hall 13. Tento účet ma nebaví, začal som skôr hrávať ten najmenší účet, ktorý už je teraz Town Hall 10, čo je insane, že keď si zoberiete vlastne ako rýchlo dokážete byť Town Hallka. A viacej ma baví tá Town Hall 10, alebo teda 11, už som vlastne upgradil ten Town Hall, čože najmenší účet, tretí môj. A rozmýšľam teraz o 4. účte, pretože ma nebaví ani ten Town Hall 13 už vôbec. Ten Town Hall 11 ma celkom baví, ale je to také, že útočiť edrakov a neviem, proste mňa baví ten experience začať znova, ale bohužiaľ vy ste toľko účtov nechceli, tak neviem, proste rozhodnem sa asi sa rozhodnem, uvidíme, lebo by som vedel spamovať viacej videí. Takže áno, som maxnutý, áno, hrávam to, ale zároveň už nie sú tie účty tak ako kedysi, že by ma bavili. Aktuálne vieme, aké sú vo svete veci okolo covidu, hej, takže by ma zaujímalo, skončil tento covid? Jaké sú opatrenia aktuálne? Čo sa deje teraz vo svete? Chodíš normálne do školy, máš online výučbu? Alebo už ste sa nejak zmierili s tým, že ten covid tu bude stále medzi nami? Sú nejaké očkovanie akože dobrovoľné, také, že kedykoľvek sa môžeš zaočkovať, že už fakt sú také vakcíny, ktoré môžeš chodiť len tak, že aha, dobre, ok, môžeš ísť, že ste si vytvorili tú imunitu. Všetko mi porozprávaj, ako teraz aktuálne vo svete je to totálne na prd, furt sa všade dá ísť, trošku sa uvoľnili opatrenia a podobne, ale aj tak by ma zaujímalo, ako to bude o 2 roky. Tým súvisia jedna otázka. OK, to je veľmi zaujímavá otázka, lebo predtým to bolo vlastne také, že to riešil celý svet prakticky. Ja to skrátim, poviem, covid nie je, vakcíny, poviem, že sa asi toľko nevakcínuje proti covidu už ako kedysi, neviem, či sa vôbec dneska niekto. Ja som bol očkovaný, tuším, 3 alebo 4 krát, akože normálne všetky dávky a nie som nejaký anti-covider alebo neviem čo, proste pre mňa to bolo ťažké obdobie byť stále doma, ale pre vás všetkých určite, čiže asi to takto nejak nechám. Covid, povedzme, že nezanikol vo svete, ale už sa nerieši, proste asi sa to prešlo do nejakej normálnej klasickej chrípky. Neviem vám povedať, ja nie som nejaký vedec, neviem, na to tu máme iných ľudí v politike, ktorí riešia COVID. No a tu by som to asi uzaveril, poďme ďalej. Otázka, vieš, Bowtajko, v aktuálnej dobe ideš na vysokú. Neviem, či teda pracuješ, či teda robíš, či teda si na vysokej, ale jak je ten COVID, tak to trošku prestalo baviť to štúdium, lebo online výučba predsa len koho by to stále bavilo na online výučbe, hej, že? Tak čo vysoká, vládaš ju, baví ťa, chodíš denne, máš externe, alebo jak to vlastne, alebo si to úplne vzdal, spravil si len nejak, alebo len dokončíš bakalárku a inžiniera už úplne kašleš? Tiež by ma to fakt zaujímalo, lebo ja sám teraz neviem, kde budem o 2 roky. Dobre, mám tu pre teba teraz takú... OK, to je zaujímavá otázka, asi ma to už tedy trápilo, každopádne mám tu svoju krásnu bakalárskú prácu, dúfam, že to bude na tom green screene pekne vidieť. Proste bakalárska práca, výkresová dokumentácia, je tam celá bakalárka, je to takto hrubá kniha, respektíve sú tam výkresy, prílohy a kniha ako taká technická správa. Áno, dokončil som bakalára, je to nedávno, dával som aj post, že som BC Bowtie. A poviem ti, áno, baví ma stále štúdium, áno, váhal som popri tej online škole a áno, váham aj teraz na tom. Nie, že by som nechcel ísť na inžiniera, ale moje ambície k tomu, že dokončím inžiniera, pôjdem ešte druhého inžiniera, pôjdem PhD a neviem čo všetko, už to proste zmizlo a chcel by som sa tak nejak ďalej posunúť v živote a nielen furt študovať. Ja aj tak pracujem, do toho mám brigádu, do toho riešim čierne, legálne projekty samozrejme všetky, ale proste ako na ruku vyplácané veci, do toho riešim vlastne školu stále a jednoducho je to také dosť namáhajúce, do toho chodím ešte domov. Chcel by som sa posunúť niekde ďalej v živote, možno založiť rodinu a tak ďalej, alebo niečo, netvrdím, že hneď, ale proste možno aj to spoločné bývanie a tak ďalej, tak ďalej. Takže moja odpoveď na tvoju otázku, baví ma vysoká škola, ale pravdepodobne skončím len inžiniera a tým to pre mňa skončí. Neviem, možno pôjdem na PhD, neviem, uvidíme. Každopádne zaujímavá otázka, táto sa mi veľmi páčila. Osobnejšiu otázku. Aktuálne máš priateľku ľudskú, to dúfam vieš, ale chcel som vedieť, že či si ho stále a že či to je všetko OK. Či išla na rovnakú vysokú a teraz sa vydáte na vysokej, či ste si zohnali nejaký byt, alebo čokoľvek. Lebo o 2 roky budem tesne pred tým, než budem mať 22 rokov, čiže budem mať 21 a budem pred narodinami, hej? Takže by ma fakt zaujímalo, že jak si na tom s tou ľudskou a prípadne už si ho natočil nejaké videjko? Dnešným dňom... OK, to je veľmi zaujímavá vec. Ľudsku takto zdravím, neviem, asi nesleduje toto videjko, ale každopádne áno, sme spolu.
Bývanie bohužiaľ nemáme, ale ideme pravdepodobne bývať, alebo teda naisto bývať od septembra vlastne do bytu aj s mojím jedným kamarátom a jeho priateľkou, takže ideme do trojizbáku my 4, kde si podelíme tie jednotlivé miestnosti a išla na rovnako vysokú, áno, a študujeme je o rok nižšie, ona má vlastne takto o rok bakalárku a keďže toto videjko malo výsť ešte keď som bol na vysokej škole, teraz to beriem už tak, že vlastne skončil som titul, hej, bakalára a idem na inžiniera, ale teda je o rok nižšie odo mňa, čiže v pohode všetko, študujeme, učíme sa, robíme spolu, takže tak asi. 451 videí cca, myslím si, že to bude nejak 453, keď vydá. Už si si natočil nejaké videjko? Dnešným dňom si na YouTube nahral 451 videí cca, myslím si, že to bude nejak 453, keď vydáš aj toto, ale je to okolo 450. Koľko máš teraz o 2 roky na YouTube videí? Je to 1000? 2000? Alebo si to viac dostal do 500 a skončil? Neviem. Daj mi vedieť. OK, čiže mám nahrať tých 676 videí, čo je celkom zaujímavé. A akože nie je to až tak veľa oproti Bowtieovi z minulosti, ktorý hovoril, že má okolo 450. Takže je to také, ale mal som 3 roky pauzu, čiže come on, hej, povedzme si, že je to také, že vtedy som vydával aj 2 alebo 3 videá za deň, čož ja nechápem, jak som vtedy stihol. Ja si pamätám, keď som mal challenge, že 3 videá za deň, ja nechápem, akože nechápem to, fakt. Vtedy som mal hodne času, takže... A my vedieť ty, zase dáme trošku osobnejšiu otázku. Kde bývaš? Máš nejaký privát, nejaký študentský dom, internát, cestuješ? Jako... Popravde teraz je to veľmi ťažké v aktuálnej prítomnosti pre mňa rozhodnúť sa, ktorú možnosť z tohoto budem. Tak by ma zaujímalo, že čo o 2 roky si vybral. Že či teda fakt si zostal na tom cestovaní, alebo si proste platíš nejaký nájom, aj s ľudskou možno bývaš. Ja neviem. Povedz mi ty, fakt som na to zvedavý o 2 roky, čo poviem. Haha, taká oboratá otázka. OK, zaujímavá vec celkom, pretože už asi aj vtedy som premýšľal nad tým, že ako to bude, ale bolo to hlavne prevažne kvôli covidu, že sme sa nejak nenasťahovali na byt ani nič. Ja som teda býval no neviem, či vám povedať, proste na študentskom domove Jura Hronca, ktorý je vlastne môj intrak našej školy, kde vlastne som bol celé tie 3 roky, 1 rok skipujem, lebo proste vtedy bol covid a vtedy som bol doma a cestoval, ak bolo prípadne na nejaké skúšky treba docestovať a zvyčajne sme mali online skúšky cez počítač. Takže som vlastne celé 3 roky bol na tom intraku, chodil som na víkendy domov, no a teraz máme od septembra aj zbývať na byt nejaký, jak som spomínal, s tým kamošom a mojou priateľkou a jeho priateľkou, čiže uvidíme, ak sa to všetko vyvrbí, ale každopádne ďakujem ti za túto otázku, vidím, že si akože celkom bystrý človek. Ale koľko máš ty motýlikov? Teraz dám screen, čo som dával aj screen do minulého videa, že koľko motýlikov mám aktuálne v šuflíku. Som zvedavý, že či si ich niekde premiestnil, či už máš nejaký vlastný šuflík, nejakú čokoľvek. Proste koľko ich máš, nebudem ich teraz počítať, vidíte to na screene, no a o 2 roky sa teším, koľko ich bude, alebo si ich predal, neviem, uvidíme. Tak toto vás zničilo, akože dávam sem screen aj ja, ale je to také, že už tých motýlikov mám bordel, je ich proste veľa, ja to zaokrúhlim, vidíte to na tom screene, mám to tu hneď dole v poličke vpravo, respektíve v šuflíku. Mám to tam už nahádzaných, tým, že ich nenosím, tak proste ich mám nahádzaných. Ale je to zaujímavé. Ale teda nepredal by som ich, požičiavam to s ľuďom, ale bohužiaľ ich nenosím. Teraz majú využitie tým, že ich nosím vlastne na YouTube videá, takže lajkujte, nech ma to baví. Akú máš zostavu počítača? Ja skúsim teraz na obrazovku vám vypísať všetky moje proste cca parametry počítača, aspoň grafiku, procesor a nejaké tieto veci, nech to, nebudem to nejak hrotiť, len som tak zvedavý. A s tým súvisí otázka. Doprčiť Bowtie, jaký používaš teraz telefón? Aktuálne máš Motorola Edge, hej? Edge. A ty sám dobre vieš, čo sa stalo a či už si prešiel na ten OnePlus, by ma fakt zaujímalo, pretože dlho o tom prítomnosti rozmýšľaš. Fakt zaujímalo, čo budeš mať o 2 roky za telefón, pretože som fakt zvedavý. Nebudem to nejak ďalej rozširovať, keď tak ty v budúcnosti to rozšír. No a ešte s tým súvisí otázka. Ja absolútne neviem, čo som tým myslel. Každopádne špecifikácie počítača, ja vám to hopnem sem na obrazovku. Mne sa to teraz nechce hľadať, ja to nahľadám pri strihu tohto videjka a proste porovnajte si to s tým, čo som tam povedal. Nepamätám si, čo som mal za počítač, ale mám pocit, že som neupgradoval počítač at all, akože vôbec. Mám tam v rožku stále ten môj priesvitný RGB, neviem čo, mám tam možno novú grafiku, mám tam možno nové, mám to pocit, že mám už 64 GB RAM, ale jednoducho mali ste to tu na obrazovke, no a telefón, Bowtie, chceš to naozaj vedieť. Bowtie z minulosti by nebol spokojný, ale mám takýto krásny telefónik, iPhone 15 Pro Max v prírodne titánovej farbičke. Bowtie z minulosti nemal rád iPhony, nemal a osobne sám si myslím, že keď by som neprešiel vtedy raz na iPhone, tak by som ich ani aj ja nemal rád. Len ja som raz si kúpil experimentálne jeden telefón, iPhone nejaký 11 alebo niečo, za pár stoviek proste s
bazáru a mne sa ten telefón zapáčil a zrazu som si povedal, OK, skúsim kúpiť novší. Tak som kúpil 13 Pro Max, lebo som chcel veľký telefón. No a potom vyšla 15, ktorá konečne mala USB-C, takže som si kúpil 15 Pro Max. Čiže reálne Bowtie z minulosti, sklamal som ťa, na OnePlus som tuším ešte potom prešiel, nie som si tým istý. Lebo neviem, čo sa mi vtedy v minulosti stalo, možno niečo s tým nahrávaním displeja, neviem, ale to sa mi stalo aj teraz s iPhoneom, neviem. Proste jednoducho prešiel som na Apple, takže som už Apple ovca a priznám si to. Keďže chodíš na vysokú, máš notebook, alebo si stále verný stolným počítačom, alebo musíš mať notebook preto, lebo cestuješ, alebo si niekde na internáte, čokoľvek, všetko povedz, všetko som sám zvedavý, jak to bude. Každopádne, toto je všetkých 10 otázok na dnešné videjku. Mám tu ešte pre teba menší bonus bod. OK, ešte pred Venusom odpoviem na ten notebook. Na internáte mám notebook, respektíve ho mám teraz pri sebe, čiže áno, prešiel som na notebook, stolný počítač, mám tu stále doma ten istý. A ten notebook je brutálne dobrý, kúpil som ho vlastne na bazári tiež za brutálnu sumu, za 500 € a brutálna mašina to je. Možno výkonovo podobná jak tento počítač, ktorý stál neviem koľko tisíc. Hej, keď som ho skladal ešte vtedy aj s monitormi, aj so všetkým, ale odtedy tu mám vlastne všetko, len pribudol vlastne tretí monitor a inak asi nič, no. Som si pripravil pre teba otázku, ktorú som si pripravil aj predtým v odkaze, a to je, jaký je tvoj celkový dojem z tohoto videa, ktoré sleduješ. Absolútne netuším, jak som to zostrihal, aké pesničky som použil, určite to nebude tak, jak prvý odkaz s tými efektami a čo ja viem čo so všetkým, ale fakt by ma zaujímalo, jaký máš teraz dojem z toho videjka. Či teda ešte budeš točiť, nebudeš točiť, či už si sa nejak pokročil, alebo ja neviem, či si zmenil program strihací, možno si zmenil Vegas, ale pochybujem o tom, keď už v tom striham 4 roky. No a to ešte si ukážeš všetko. Ja dúfam, Bowtie z budúcnosti, že je všetko v pohode, že sa máš fajn a že sa ti darí. Nechám to dohrať a potom odpoviem. Ja prajem aj vám všetkým, ktorí toto sledujú, aby sa tu o 2 roky videli na tomto videjku. Takže to je naozaj všetko. Daj like, zdieľaj toto videjko a ešte by ma zaujímalo, máš ty rovnaký pozdrav, lebo teraz som si spomenul, že tam mám poznámku, že ešte na pozdraví sa spýtať, že na začiatku tak, že a na konci proste toto čo kecaš, takže to mi daj tiež vedieť. No a nezabúdaj motik, stoj si sa svojím názorom, myšlienkou a pocitom, no a my sa vidíme niekedy ďalšie videa, takže čau čau. OK, takže čau mi zostalo, stoj si sa svojím názorom, myšlienkou a pocitom som skipol, to už je také nepodstatné, to som mal tak na začiatku a takže čaute všetci zostalo. No a ešte k tej bonusovej otázke, všeobecne fajn, za mňa je super, že si sa preskakoval ľavá a pravá strana, dával si tu tie otázky proste vypísané normálne, aká je tvoja zostava a tak ďalej, bolo to fajn, spracované, ja som spokojný s tým videom, ale edit mi zostal rovnaký, proste v edite ja neviem nič moc zmeniť a jednoducho pre mňa je ten edit taký, že teraz to moc neriešim a jednoducho to len je. Hej, užívam si to, že mám nejakú tú chvíľku s vami, s komunitou, či už s OGs, alebo s nejakými novými divákmi na TikToku, alebo s niekým. Takže to je z dnešného videa všetko, ja vám ďakujem za zhliadnutie, točím to už pol hodinu, takže ja vám dúfam, že to zostriham do nejakých 10 minút, aby to bolo friendly YouTube, aj TikTok, aj všetko, takže maj sa krásne, píš bástia, čau čau!